Ďakujem za pozvanie na tento veľmi pekný projekt. Ja sa pokúsim sadnúť si a nespadnúť. Veľmi si toto vážim, že sa robia nejaké nové aktivity smere k pacientom. Moja téma je teda lymfedém a možnosti jej liečby. Ako teda Natálka spomenula, sme francúzska spoločnosť. Na čo sme veľmi hrdí, je to rodinná spoločnosť, ktorú riadí vlastne dedička 5. generácie. Od roku 1847 sa zaoberá firma vývojom a výrobou zdravotníckych textilných pomôcok a textilí, z čoho vyplýva, že vlastne tá téma je kompresia. Hej. Je to základná liečba lymfedému a preto sme sa tak nejak táto firma dostali k tomuto workshopu. Tento obvez taký špecifický, ktorý vám teda na konci odprezentujem a vysvetlím, na čo je, tak už je to niekoľká generácia. Toto bol prvý obvez, ktorý vyvinuli Francúzi v roku 1847 vlastne v rámci tej kompresie. Hej? Čiže stále sa inovuje, zlepšuje a pracuje sa na tom. Ja sa teda volám Andrea Martinkovičová, pôvodne som vzdelaním zdravotná sestra. Pracovala som na ortopédii, rehabilitácii a gynekológii. A ten život ma tak nejak doviedol na cestu k zdravotníckym pomockám, kde môžem využívať tieto vedomosti a komunikáciu aj s pacientami, klientami, ľuďmi. Vo firme pracujem 13 rokov. Zo začiatku som sa venovala ortopédii, následnej starostlivosti a posledných 5 rokov sa intenzívne venujem kompresívnej liečbe, či už pri liečbe lymfedému alebo prsnej epitézy a venózna problematika. Ako prvý slajd som si dala, že lymfatický systém, čo je myslím, že taký základ pochopenia tej problematiky a možnosti liečby. Lymfatický systém je vlastne polouzavretý systém, ktorý má kapiláry, má cievy, rozdeľuje sa na hlboký a povrchový systém, tak ako žilový. Na rozdiel od krvného systému, ktorý nám je známy, nemá samostatnú pumpu a na to, aby fungoval správne tento lymfatický systém, potrebujeme zapájať svaly, črevná peristaltika, hlboké dýchanie. To sú všetko veci, ktoré napomáhajú, aby sa nám tá lymfa dostávala do celého obehového systému. V ľudskom tele máme asi 5 až 6 litrov lymfy, alebo miazgy, podľa toho, kto ste na čo naučení. A denne sa vytvorí okolo 2,5 litra tejto lymfy. Ako náhle nastáva nejaká prekažka, táto lymfa ostáva hlavne teda v tom podkoží. Veľmi dôležité je si uvedomiť, že ten lymfatický systém je rozdelený na dve také základné časti. Jedna časť ako pravý horný kvadrant, vlastne po srdiečko, a potom je vlastne ostatná časť. Je to dôležité v rámci tej liečby, aby sa dodržiavali určité postupy, či už pri bandažovaní alebo lymfodrenáži by sa mali otvoriť všetky lymfatické uzliny a rôzne kroky. Ja si otvorím ťahák, aby som vám povedala všetko, čo som chcela. Čiže cieľom lymfatického systému je tá drenážna funkcia z podkožia, aby sa cez tie jednotlivé cievy dostali až do toho krvného riečiska. Funguje to tak, že vlastne v tom podkoži sú kapiláry, ktoré majú otvory a tieto kapiláry nasávajú z podkožia alebo z medzibunkového priestoru, vlastne nasávajú tekutinu, veľa bielkovín a s rôznym teda zložením, ktorá sa postupne vytlača za pomoci chlopní, ktoré sú podobne tak ako pri krvnom systéme. Tieto chlopne vlastne robia bariéru, aby tá lymfa mohla ísť ďalej. Tým, že sa zapája svalstvo, dýchame, alebo tá črevná peristaltika, tak ona sa vytláča smerom hore, tam sú ďalšie chlopne a postupne to posúvajú do toho hlbokého systému krvného riečiska, aby to cirkulovalo ďalej. Máme aj teda v našom tele máme, že lymfatické orgány, sú to uzliny, ktoré sú veľmi dôležité. V jednotlivých teda prácach sa zverejňuje, že ich je od 450 do 800 v našom tele. Je to vlastne prirodzené rozdiely, lebo každý človek sme iný. Tieto uzliny vlastne idú pozdĺž týchto lymfatických ciev a oni majú za úlohu filtrovať tú miazgu,
tú lymfu, ktorú máme vlastne v tých cievach, filtrovať a udržiavať toxíny. A ďalej sa v tom tvoria lymfocyty a ďalšie vlastne imunitné látky, ktoré sú dôležité pre našu imunitu a zdravé fungovanie čo najdlhšie. A to si myslím, že je taký ten základ, to najdôležitejšie z lymfatického systému. Lymfedém ako taký je celoživotné ochorenie, ktoré sa prejavuje opuchom, vzniká buď blokáciou alebo nevyvinutím alebo nejakým poškodením týchto lymfatických ciev alebo teda lymfatického systému. A základné rozdelenie je primárne, čiže vrodené alebo sekundárny lymfedém. A sekundárny lymfedém je teda mechanickým nejakým poškodením, či už je to chirurgickým zákrokom, ožarovaním, infekciami, rôznymi zápalmi, mykozami a úrazmi. Videla som lymfedém, ktorý vznikol masívnym tetovaním, takže ten lymfedém môže spustiť takmer čokoľvek. Je veľmi dôležité pri tej diagnostike, aby sa vylúčili rôzne podobné ochorenia ako lipedém, s ktorým sa veľmi často stretáva a podobne, ale tým vás tu zaťažovať nebudem. Čo je dôležité dať pozor pri týchto opuchoch, aby boli vylúčené kardiálne, alebo teda aby bola dobrá diagnostika v rámci liečby, pretože pri tej liečbe nastáva veľký návrat tekutiny do tela a pokiaľ je príliš slabé srdiečko, alebo máme slabé ladviny, alebo pečienku, môžeme si skomplikovať celkový stav, prípadne ohroziť zdravie. Čiže nie každý vie dostať komplexnú túto terapiu, ale povieme si možnosti, ktoré tam máme. Lymfedém liečiť je veľmi dôležité z toho dôvodu, že tým, že ostáva tá tekutina v tom podkoží, veľmi narastá tento opuch a vznikajú následne pri tom, tým, že tá pokožka je nedostatočne vyživená v rámci krvnej cesty, je preťažená, vznikajú tam rôzne defekty v koži, najčastejšie teda vzniká fibróza, čo je vlastne také stuhnutie toho podkožného a tých mäkkých tkaní. A následne vlastne býva to ako následok dlhodobého nízkeho zápalu. A pri tejto fibróze vlastne stuhne tá pokožka, stráca sa elasticita toho tkaniva a následne vznikajú rôzne trhlinky alebo rôzne vradiky, ktoré sa veľmi dlho a veľmi ťažko liečia a hoja. Čiže to je taký ten základný dôvod, prečo treba, lebo pri už vyskytnutí masívnej fibrózy sa veľmi ťažko zvráti nejaký dobrý stav a dostane sa do dobrého stavu. Ďalej pri tejto pokožke veľmi často bývajú komplikácie ako eryzipel, čiže nejaká streptokokové nákazy, ktoré sa dlhoročne musia liečiť a často sa vrácajú naspäť. Rôzne mykozy. Býva porucha chrbtice, tým, že je dlhodobá jednostranná záťaž, dlhodobo sa zle hýbeme, zle sa staráme, lebo nám to viac nejde. Tým pádom môžeme mať rôzne poruchy v chrbtici, rôzne zápaly v kĺboch, až artritické zmeny. Čiže z týchto dôvodov je veľmi dôležité zobrať tú zodpovednosť do vlastných rúk a starať sa o seba. Tým, že sme sa tu stretli a väčšina teda z vás ste už pacientkami alebo teda stretávate sa s týmto závažným ochorením vo vašom živote, bohužiaľ veľmi často poskytuje, je to jedna z najčastejších komplikácií pri liečbe karcinómu prsníka. Záľudnosť býva v tom, že síce v 40% sa vyskytuje do 1 roku, ale tých 60% lymfedému vzniká aj po 1 roku od ukončenia liečby. Je to z toho dôvodu, že táto liečba je dosť radikálna na záchranu života a rôznymi spôsobmi sa poškodzujú, prerušujú tieto lymfotické cievy. Je to prirodzené, lebo vám chcú zachrániť život, čo je základ liečby. A veľmi často sa ma pýtajú aj pacientky, prečo majú rovnaký zákrok, rovnakú liečbu a jedna ten lymfedém má a druhá ho nemá. Je to z takej tej prirodzenej morfológie veľmi často,
a samozrejme aj od životného štýlu, ale napríklad pri hornej končatine jedna pacientka má jednu silnú lymfatickú cievu v oblasti podpazušia, druhá ich má 3. Keď tej jednej prerazia tú jednu cievu, tak bohužiaľ ten lymfedem bude mať a veľmi rýchlo, alebo môže ho mať veľmi rýchlo. Kdežto tá pani, ktorá má to šťastie a má tam 2 tie cievy, nemusí mať absolútne žiaden problém a nemusí sa jej to v živote vôbec prejaviť. Takže niektoré veci sú niekde medzi nebom a zemou. A podľa toho, samozrejme aj v závislosti od tej životosprávy, sa tento lymfedem nejakým spôsobom vyvíja. Všeobecne sa zadeľuje do 4 štádií. Prvé alebo 0, podľa toho, teda, aká škola to je vlastne bezpríznakové štádium, kde teda vieme, že by mohol vzniknúť, bolo tam to poškodenie nejakých tých lymfatických ciest. Nie sú tam žiadne nejaké klinické príznaky, ale väčšinou tie ženy, čo viem, tak vnímajú pocit takej nesvojej tej ruky, taká ťažoba, taká slabosť. Hej. Býva tam niekedy bolestivosť v tej končatine. Sú to také jej subjektívne pocity väčšinou tej ženy. Alebo teda, hej. Potom to prechádza, toto štádium môže trvať niekoľko mesiacov aj rokov a nemusí sa nikdy zmeniť. Hej, čo je veľmi dobré. Ďalšia vec je, že postupne, veľmi často, tým, že nás až tak niečo neboli, ideme do toho nášho hektického života, ideme, upratujeme, umývame všetko, čo treba, aby tá domácnosť vyzerala, však keď už som doma, tak idem makám. Veľmi často sa vtedy zhoršuje tento stav a prechádzame do takzvaného reverzibilného štádia. Reverzibilné znamená, že je zvratné. Tam už sú tie príznaky trošku viac vystupňované. Už sa vyskytuje po zaťaži alebo po celom dni mierny opuch, ktorý sa pri polohovaní, keď si človek lahne alebo zmení na dlhú dobu nejak polohu končatín, on sa spontánne vstrebe. Tuto už začína tá pokožka byť taká belavejšia, začína byť trošku chladnejšia. Je to tým, že už tam nie je takéto prekrvanie. Znižuje sa tá citlivosť, úchopovosť končatine, tie úchopové vlastne schopnosti v rukách. Ale veľmi dobré je, že v tomto štádiu sa dá pomerne jednoducho tento stav zvrátiť zase do toho bezpríznakového. Ďalšie štádium je irreverzibilné, čiže nezvratné. Tam už je to dosť väčší problém, tam už treba veľmi veľkú disciplínu, aby človek to zvrátil a vedel žiť ten svoj plnohodnotný život. Tuto už sa nedajú vytvoriť rôzne kožné riaci v rámci diagnostiky, čo sa používajú pri liečbe. Už nastáva pomalinky takéto štruktúrálne zmeny a pomaly začína toto fibrotizovať to tkanivo. Už začínajú byť tie náchylnosti na eryzipel a rôzne tieto kožné problémy. A pokiaľ sa neliečíme ďalej z rôznych dôvodov, tak prechádza toto štádium do elefantiázy a to je v podstate asi najviac viditeľný problém. To sú tie veľmi veľké ruky, také objemné. Čiže tam už dochádza, okrem toho, že je nezvratne zmenené fibrotické to tkanivo, už tam dochádza k deformáciám klbov, chrbtice a tá končatina už vyzerá veľmi, veľmi ináč. A z tohto celkom ťažkého slajdu ideme na niečo pozitívnejšie a to je prevencia. A nazvala som tento slajd ako prevencia, ale skôr je to o tom, že treba vybudovať nejaký životný štýl. Veľmi dobré je zapojiť do života také príjemné aktivity, ako je yoga, ako je plávanie, ako je Nordic walking. Bicyklovanie mi tu dala kolegyňa, lebo ona mi upravovala obrázky a s tým nie som celkom stotožnená, pretože tam tie ruky trpia neskutočným spôsobom. Takže to je skôr iba také, že keď je tam to... ono to bol pôvodne obrázok pre pacientov aj s nohami, keď majú problémy pri lymfedeme dolnej končatiny, takže chybička sa mi tu vľúdila. Tieto základné športy som tam, alebo aktivity som tam vymenovala z toho dôvodu, že
sú veľmi zdraviu prospešné aj telu, aj mysli a nerobia veľmi veľkú záťaž na tieto končatiny. Nordic walking je teraz veľmi trendy, nové populárne, nejaký šport alebo aktivita a je fakt výborná, aj keď tam niektorí majú problémy s tým úchopom a z tých paličiek dostať až dozadu zo správnej polohy. Hej. Keď tam máte ten lymfedem, nie je to až také jednoznačné, ale rozprúdiť tú lymfu sa dá a ísť v rámci tých možností. Veľmi dôležité pri tej prevencii, bez ohľadu na to, či už mi prepukol lymfedem alebo neprepukol, je dôležité si osvojiť niektoré návyky. A to je, že príliš nezaťažovať končatiny, nemať dlhodobo tú končatinu buď v nejakej hore nad hlavou, hej, vešať záclony, výborná aktivita, vtedy sa veľmi zhoršuje tento stav veľmi často, alebo vychádzajú veľké bolestivosti. A nosiť ťažké bremená, tašky na tej postihnutej končatine, alebo rizikovej, tak, aby som to povedala správne. Treba teda tú polohu končatín meniť. Veľmi dobré je používať vlastne kozmetiku, nie veľmi dráždivú, mydla s pH neutrálnym, aby sa nedraždila tá pokožka. Treba sa o ňu starať, aby bola dostatočne teda vyživená, nakremovaná, aby nebola príliš suchá. Aj keď to v rámci terapie si tiež zase na tieto krémy treba dávať pozor. Také veci ako nosiť hodinky na tej operovanej strane, prstene a tieto by sa nemali celkom, lebo oni môžu zhoršiť ten stav. Môžu ho zhoršiť tým, že vlastne oni zaškrcujú to podkožie. Hej. Tým pádom, keď si ho zaškrtím ja tými hodinkami, tak mne ostáva ten opuch a rastie mi pekne, robí sa mi bochniček veľmi často. Dôležité je, preto som tam ja dala aj také obrázky, že nosiť, teda tie vzorky, že treba si fakt vyberať správnu epitézu, pretože v rámci hrudníka máme vlastne najväčšiu spleť tých lymfatických ciev, čiže pokiaľ vám tam príliš tlačí alebo máte nevhodnú tú podprstenku spodnú bielizeň, môže sa zhoršovať tento stav. Veľmi často bývajú problémy, že sú úzke ramienka, ktoré sa zarezávajú. Tuto máme tiež výrazné lymfatické cievy. Čiže tam tie ramienka by mali byť v podstate, pokiaľ je možno, rozšírené, odmäkčené. Keď aj sa nosia spodná bielizeň s kosticami, fajn, ale veľmi dôležité je, aby bol ten spodný diel v tom momente hrubší. Nech sa nám ten nezarezáva do rebier, do tej oblasti. A už potom tie ostatné body, čo má tá spodná bielizeň, že je vyšší predný diel, je to skôr kvôli prstnej epitéze, aby sa nám nezosúvala. Je fajn, keď je vyšší diel v oblasti podpazušia tiež, aby nám to nedraždilo tú ránu a to okolie, kde je najväčší vlastne ten postih. A že to sú také menšie veci, ktoré by ste si mali nejakým spôsobom dostať do toho života v rámci tej prevencie. A ešte je tam celkom zrada. Nemala by sa tiež tá končatina príliš podchladzovať a príliš prehlievať. Čo zakázať vám chodiť k moru sa nedá, hej? Ale priame to slnko môže spôsobovať zhoršenie toho stavu, ale čo vieme ovplyvniť je teplota vody, keď chodíme plávať. A podľa niektorých tých odborných článkov je optimálna vstrebávacia funkcia lymfy od 25 do 32 stupňov, či 28 stupňov Celzia. Kde keby ste išli do nejakú perličku alebo niekde ste si sadli do 28 stupňovej vody, tak ďakujem pekne. Ale vlastne nezhoršuje stav, voda pri plávaní je do tých 30 stupňov a tie sedavé kúpele, keď sú, tak vlastne od tých 34 maximálne do tých 36 stupňov už vyššie nie, ale iba na krátku dobu. Hej, ale to je v rámci teda tých štúdií. Ja som celkovo, čo mám skúsenosti a čo som komunikovala s ľuďmi, tieto sedavé váne veľmi dobre nerobia, aj keď majú nižšiu teplotu vody. Tam skôr ten aktívny pohyb v tej vode. Tá voda je čarovná v tom, že ona vytvára tú kompresiu. Hej, tým, že vôjdeme do tej vody, ona nám robí ten tlak na tú končatinu. Preto sa veľmi ľudia často cítia lepšie, že iba som si zaplával, je mi lepšie sa mi cíti. Lepšie je tam tá hybnosť tej končatiny.
Základom liečby lymfedému je teda konzervatívna liečba, preventívna liečba, ktorá sa skladá vlastne ako nejakej upravenej lymfodrenáže, lebo tam nemusí byť vlastne celotelová, kompresívne bandážovanie, ale skôr by som tam tak dala, že kompresívne odevy jemné, že nemusí sa bandážovať, pokiaľ tam nie je nejaký lymfedém. Čo je dôležitá časť pre život, je tzv. Komplexná dekongestívna terapia. A tá sa skladá z dvoch takých fáz liečby. Jedna je intenzívna liečba a druhá je udržiavacia. Tým, že je lymfedém celoživotné ochorenie, tak musíme sa o to starať, lebo ako náhle sa prestaneme o to starať, niektoré veci vypustíme zo života, ten lymfedém sa nám pomerne rýchlo začne vrácať do pôvodných rozmerov. Tá udržiavacia, teda tá intenzívna fáza sa skladá, štandardne by sa mala skladať z antiedematoznej gymnastiky. Na stoličkách ste mali také brožúrky, tam sú aj nejaké základné cviky, ktoré sa odporúčajú v rámci toho uľahčenia nejakého života a nejakého toho komfortu, aj keď viem, že nie vždy sa to dá každý deň zaradiť do života, ale môže to trošku odľahčiť a pomôcť. Potom tam spadá manuálna lymfodrenáž, čo je výborná vec za predpokladu, že vám to bude robiť odborný nejaký pracovník, ktorý s tým má fakt skúsenosti. Treba dávať pozor, že je tzv. Kozmetická lymfodrenáž manuálna a potom je liečebná, čiže malo by to vykonávať špecialisti na túto problematiku, ako je fyzioterapeuti alebo maséri. V dnešnej dobe teda už aj maséri majú v tom 4-ročnom období vzdelávania majú 1 rok, kedy sa venujú týmto lymfodrenážám. A pomalinky sa zvyšuje tam záujem v tomto vzdelávaní a chodia aj do zariadení, kde sa to chodia učiť. Aj si doplňajú to vzdelanie a skúšajú dokonca aj maséri bandážovať, čo je veľmi zaujímavé. Prístrojová lymfodrenáž, tá patrí teda tiež k tejto intenzívnej liečby. Pokiaľ niekto si dáva prístrojovú lymfodrenáž aj v domácom prostredí alebo celkovo, je veľmi dôležité, aby sa otvorili všetky lymfatické uzliny, tak jak pred manuálnou, čo sa dá pomerne jednoducho naučiť, aj pokiaľ máte teda chodievate na liečbu niekde na to rehabilitačné pracovisko, je, že treba pouvoľňovať všetky uzliny. Tieto uzliny treba pouvoľňovať všetky bez ohľadu na to, kde sa nachádza tento lymfedém, čiže aj keď na dolnej končatine vždy treba otvoriť všetky z toho dôvodu, že sa vracia veľký objem tekutiny vlastne do toho systému lymfatického a aby nám náhodou neskolabovali alebo nezhoršili sa niekde problémy, kde ešte zatiaľ nie sú. Čiže je to viac menej takéto preventívne opatrenie, aby sme mali tú plnohodnotnú liečbu. A potom je, že kompresívna bandáž, ktorú málo kto má rád, lebo pacienti, keď sú dobre zabandážovaní, vyzerajú ako reklama na Michelin. A o tej si povieme trošku viacej. Udržiavacia fáza, vlastne tam je cieľom udržať tú končatinu takú, aká je po tej intenzívnej liečbe, čo najdlhšie v tom najmenšom obvode, ktorý sa nám podaril dosiahnuť. Čiže cieľom kompresívnej liečby je rýchlo získať pohyblivosť podkožného tkaniva, zlepšiť elasticitu zatvrdnutého povrchu, pripraviť tkaniva vlastne celkovo na to, aby sa dalo dobre vstrebávať táto lymfa, aby sme predišli rôznym zápalovým komplikáciám a tom všetko, čo už sme si spomínali. A základné veci pri tej kompresívnej liečby je používať správne obväzy alebo teda kompresívneho bandážovania. Veľmi často sa stretávam, že sa používajú, že ani vo vydaniach zdravotníckych pomôcok nevedia, čo je kompresívny obväz a aký je rozdiel medzi dlhoťažným, krátkoťažným a elastickým obväzom. Elastický obväz je taký ten, čo sa natiahne veľmi, veľmi ďaleko. Ten je v princípe kontraindikovaný pri liečbe lymfedému. Odporúčajú sa používať krátkoťažné materiály a krátkoťažné materiály sú vlastne do 70% rozťažnosti, čiže oni nemajú veľmi veľkú vôľu. Hej. Tieto krátkoťažné obväzy sa preto
odporúčajú používať pri liečbe lymfedému. My potrebujeme pôsobiť hlavne na to podkožie a nesmieme zaškrtiť vlastne krvný systém. Tie obväzy vlastne tak, ako naložíme, taký tlak vlastne vytvárajú. Čiže ja som to tam tak aj napísala, že vytvára vysoký pracovný tlak a to je zapojením tých svalov. Čiže my urobíme bariéru a tým, ako cieľene hýbeme končatinami, cvičíme, pracujeme, tým vlastne sa zapája tá svalová pumpa a posúva sa tá lymfa, pomáha to posúvať sa tú lymfu do toho celého obehu. Dlhoťažné kompresívne obväzy ja tu síce nemám, mám tu špecificky, tento má rozťažnosť 130%, čiže tam vidíte, že on už ide teda pomerne ďalej natiahnuť. Dlhoťažné kompresívne obväzy sú kontraindikované z toho dôvodu, že oni vytvárajú ten tlak. Hej. Čiže oni môžu zaškrtiť ten lymfatický systém, keď budete ležať, sedieť, nebudete mať napnutú tú svalu. On ťahá, vlastne zatlača celé to tkanivo. Veľmi často potom ľudia s tým aj... Alebo tak, cieľom toho, že tá bandáž, keď sa spraví správna bandáž, by mala byť, môže byť naložená aj 3 dni. Môže byť, to vám ešte teda vysvetlím, že nevydrží 3 dni. A keby sa použil dlhoťažný obväz, tak s tým sa pri každom dlhodobom odpočinku na noc na spanie musí dávať dole, aby sme si nespôsobili. To hneď cítite, že máte studené prsty, nedokrvené a tak. Kompresívna bandáž s mobidermom. Je to vlastne viacvrstvová, viacmateriálová bandáž, čo je základom liečby. A táto bandáž by sa mala začať od koncových častí, čiže od prstov. Samozrejme, pokiaľ je opuch niekde hore v ramene, tak to nie je až také nutné. Hej, ale už keď máme pri zápesti, už by sa mala robiť tá bandáž, pretože ja používam veľmi škaredé slovo, ale že gravitácia je sviňa, čo sa týka lymfedému, že ono, keď to spustí, tá lymfa bude tlačiť tam, kde má cestu. Čiže ja, keď si nechám niekde nejakú slabšiu kompresiu alebo nejaký otvor, tá lymfa sa tam bude predierať. Veľmi často je to vidieť aj pri tých kompresívnych návlekoch, aj vám ukážem, že ako to pôsobí. Čiže tam sa musia používať krátkoťažné obväzy. Máme veľmi dobré výsledky pri liečbe s mobidermom, niektoré už toto asi poznáte. A používajú sa teda rôzne typy podložiek. Inlay je veľmi dobrá ako doplnok, je zdravotnícka vata, ktorá nie je príliš nákladná, ale vie tam zasuplovať niektoré drahšie pomôcky alebo produkty. A tieto tieto pomôcky sa dajú vlastne čerpať aj v rámci zdravotného poistenia, dajú sa predpisovať. Mobiderm sa dá predpísať 2 kusy vlastne za rok na každú postihnutú končatinu. Podkladové, také trubicové obväzy sa dajú 3 metre predpísať za mesiac. Krátkoťažné obväzy sa dajú predpísať 4 za mesiac, aj keď teda niektoré sú čiastočne hradené, niektoré sú plne hradené, lebo úhrady poisťovní sú od nejakých 76 centov do euro 24 alebo tak nejak. Môžete. Mobiderm mám... Áno. Je to tak, že mobiderm sa dá predpisovať. Mobiderm môže predpisovať rehabilitačný lekár, onkológ a angiológ. Obväzy v podstate môžu predpisovať všetci lekári. Len ono veľmi často sa s tým stretávam, že oni vlastne ani nevedia a nepoznajú tie jednotlivé produkty, ktoré sú vhodné. Ale predpísať môžu. Čiže dá sa tak, že zistiť si, ktoré by boli fajn, keď tak, aj sa tým lekárom, že môžu vám predpísať 4 mesačne. 4 krátkoťažné obväzy. Takže bohužiaľ s týmto sa stretávame, že tí lekári to pošlú preč, ale je to v tom, že nie všetci vedia, čo sa dá. Každý sú zameraní na nejakú špecializáciu a zase nedá sa, aby vedeli absolútne všetko tí lekári. Tu som teda mám taký ten špecifický obväz, ten Biflex, ten náš veľmi zaujímavý obväz, ktorý je
zatiaľ teda ešte stále v patente, ale je to tak, že si vieme s ním pomerne jednoducho nadstaviť správnu kompresiu. Správnu kompresiu v zmysle, že podľa toho optické sú tam obdĺžničky. Keď ich natiahneme vlastne na optický štvorec, vytvárame tam 30% natiahnutie, čiže neprechádzame tú kompresiu a podľa toho, či si ho nakladáme tak, že buď si prekrývame celý ten štvorec, alebo iba polovicu, tam, kde je ten štvorček vlastne otvorený, tak vieme zabezpečiť tú kompresiu a regulovať si ten tlak. Nebudem sa tomu dlho venovať, ja si zabandažujem potom aj tú ruku a keď chcete, ja tu mám tú veľkú tašku pod stolom kvôli tomu, že pokiaľ niekto budete chcieť, tak si to môžete vyskúšať, či už na sebe, alebo medzi sebou, alebo akýmkoľvek spôsobom. Dobre? Tuto je, že možnosti liečby, aké sa dajú odevy v rámci udržiavacej liečby. Základom, teda čo najčastejšie sa asi stretávate s tým, sú kompresívne ramenné návleky, alebo teda, áno, kompresívne ramenné návleky. Štandardne bývajú v kategorizácii ramenné návleky s rukavičkou alebo ramenné návleky bez rukavičky. Ramenný návlek s rukavičkou, aj keď teda lekár v dobrej viere predpíše, že rukavičku, lebo je tam teda ten opuch chrbta ruky alebo tak, štandardne tá oblasť v oblasti chrbta ruky má slabšiu kompresiu ako celkový ramenný návlek. Čiže veľmi často sa stáva, že ten opuch prechádza do toho chrbta ruky a následne do prstov. Nie je to vždy, ale stáva sa to. Ďalšie bývajú vlastne ramenné návleky ukončované v oblasti pod pazuchou alebo v oblasti cez plece. Môj názor je, že mal by sa nosiť pri lymfedeme hornej končatiny ramenný návlek s uchytením cez plece z toho dôvodu, že či sú tam už silikónové bodky alebo je tam zmenená štruktúra, aby to držala. Veľmi často sa ľúbi zaškrtiť v oblasti toho ramena a potom ten lymfedem krásne ide na to plece a šíri sa nám ďalej dopredu. Absolútne chápem námietku, že to uchytenie cez plece ide cez hrudník, je to nepríjemné, môže to dráždiť na ten zdravý prsník a všetky tieto argumenty chápem. A je možnosť, aj keď je to také akože šalamúnska, že dá sa vyrobiť ramenný návlek na mieru s uchytením na podprsenku, keď sa to napíše a tým pádom ten suchý zips je v oblasti podprsenky, nemusí to ísť cez ten hrudník. Je to také šalamúnske riešenie, ale dá sa aj takýmto spôsobom. Ja vám pošlem aj toto kolovať, len ešte vám predstavím jednu rukavičku. Všetky tieto veci sú nedané, že takto to funguje. Je to o tom, že sú tu rôzne možnosti a hľadáme cesty, ako výsť v ústretí, lebo každý jeden ten lymfedem, každá jedna pacientka vníma a reaguje absolútne odlišne, čiže sú to iba možnosti, čo sa dá ešte vyskúšať. Je aj takáto kompresívna rukavička z neparavého materiálu, ktorá sa dá odstrihnúť, či už v oblasti prstov, aby ostali zachované hľadové funkcie, aby sme vedeli čo najlepšie pracovať cez ten deň. Druhá vec, veľmi málo kedy ten lymfedém ostáva v oblasti nechtových lôžok. Je to také špecifika, že pri nechtových lôžkach v dlani málo kedy a na chodidlách nevzniká lymfedém. Na chodidlách je to logické, lebo tam si robíme denne, ako chodíme, kompresiu, hej? Ale v dlani veľmi málo kedy vniká a to už býva teda pri vážnych stavoch, čiže dá sa odstrihnúť aj tých nechtových lôžkach. Veľmi dôležité je vtedy ale odstrihnúť ju v oblasti zápestia, lebo keď sa kombinuje v rámci liečby s ramenným návlekom vlastne od zápestia, tam je tiež slabšia štruktúra, čiže tam sa to prekryje, potiaľ bude odstrihnutý ten ramenný návlek a toto všetko musí ísť preč, lebo tam sa spraví dvojitá kompresia a zase nám to bude robiť ten bochník a zase nám to bude vytlačať tam, kde tá kompresia taká výrazná nie je. Toto vám dám zatiaľ kolovať. Čiže dajú sa kompresívne odevy predpisovať 2-krát v roku. Bývajú väčšinou plne hradené, občas čiastočne hradené zdravotnou poisťovňou. Teraz vám ukážem takú tablečku, že ako by mala vyzerať meranie týchto kompresívnych odevov. Ono sa to veľmi často podceňuje, ale je to veľmi dôležité. Optimálne treba tie návleky, alebo teda tie miery brať ráno pred opuchom.
Hej, niekde to funguje tak, že si pomerajú doma a potom následne sa vlastne dojde do tých tabuliek. Na tom jednom obrázku sú vlastne iba 3 obvody: zápestie, predlakte, pod pazuchou a dĺžka. Alebo teda na mieru ramenné návleky je tam ďaleko viacej týchto obvodov a týchto dĺžok. Je to kvôli tomu, že naši Francúzi odporúčajú, že pri liečbe lymfedému by sa mali dávať iba kompresívne odevy na mieru. Z toho dôvodu, že tam môžu byť rôzne asymetrie a nie úplne celkom pasujú. A odporúčajú nosiť kompresiu 3. Neviem, ktoré nosívate ramenné návleky, alebo čo poznáte. Toto, čo som vám poslala, je teda iba 2 kompresia, 3 je ešte teda trošku silnejšia a málo kto to chce otvorene nosiť. Ale väčšinou sa dáva tá 2 kompresia. Ako zistia iba, keď sa opýtajú lekára, keď im to predpisuje. Alebo vo vydajni, keď to vydávajú, že čo tam majú vlastne predpísané. Tuto sú tie obrazočky, že nesprávne kompresívne odevy. Ten najväčší obrázok v strede na tej zelenej podložke, tam je vidieť, že ako zareagovala tá končatina. Jedna vec, teda nevie naviesť pani návlek dostatočne vysoko. Druhá vec je, že v oblasti zápestia je to vlastne pekne zaškrtilo a začal rásť ten bochník, išlo to do prstov. Ten obrázok vedľa vpravo hore, to je slabšie vidieť, ale teda pacientka, a jej už začína zase ten opuch ísť nad to uchytenie. Vlastne je to vidieť aj na tom spodnom obrázku, že je to zaškrtené. Vidíte, že tam sa mení aj tá farba, všetko je to nedokrvené. A potom tá pani vpravo dole, tam má zase druhé špecifikum, že v oblasti pleca, tam je zase veľký ten ramenný návlek, tam si to môže ísť, tam a ešte vôle. Čiže fakt treba dávať pozor a musí sedieť správne ten návlek, preto je dôležité aj to meranie, lebo jediný, kto na to bude trpeť, budú pacienti, budete to vy, ktorí si to vyberete, vy s tým budete mať problém. Takže sú tu ešte nejaké kompresívne odevy, ale tie vám potom ja ukážem, sú tu na stoliku, hej, s týmito ja vám nebudem robiť nejaké veci, nejaké informácie zásadné. Ešte, v rámci zdravotného poistenia máte teda nárok na predpisovanie rôznych týchto kompresívnych pomôcok. Dá sa pri optimálnom dá sa predpísať lymfodrenážny prístroj na domáce ošetrenie. Niektoré poisťovne tam vyžadujú lymfoscintigrafiu, aby to teda schválili. Dá sa ísť na vlastne kúpeľný pobyt a teda rôzne tie ostatné príspevky na podprsenku a epitézu. A ideme na to bandažovanie. Chce si to aj niekto na sebe vyskúšať? Jasne. Začnem ja teda od tých prstov. Tam treba dodržiavať také veci, že tá končatina by mala byť napolohovaná. Výborné je, keď sa bandažuje tak, že po lymfodrenáži hneď. To je úplne perfektné, lebo ležkate, uvoľnená je tá ruka tým, že je vypolohovaná, ona trošku zmekne a lepšie pôsobí. Vždy by mala byť mierne nad úrovňou srdca, čo ja teraz celkom nedám, lebo ideme v tých podmienkach. Keď sa robí tá bandáž, tak sa dá, vlastne bez ťahu sa ide k tým prštikom, od nechtových lôžok sa robí pomalý ťah. Podľa toho, aký je ten opuch, kde nám končí, či je výrazný v chrbte ruky, podľa toho sa robí buď s otvorenou dlaňou, alebo sa zvyšuje rôznymi inlajami tá kompresia. Ale ja vám tak ukážem takú tú najbežnejšiu. Často sa stretávam, že sa nedá zabandažovať si tú končatinu. Je to otrava, ale dá sa to naučiť. Veľmi pravidelným prístupom sa to dá naučiť. Viem, že v Čechách sú bežne, čo chodia do lymfocentier, kde chodia na tieto liečby, tak sa vlastne učia bandažovať, učia sa robiť autolymfodrenáž a podobne. Na Slovensku je to ešte trošku slabšie. Nebude úplne dokonalá tá rukavička, lebo viac pozerám na vás a rozmýšľam, čo budem rozprávať, ako to budem robiť, ale dá sa to spraviť pomerne fajn.
Veľmi dôležité pri tom bandažovaní je, aby sa nepoužívali, to aj my dávame do balenia, tie háčiky, čo sú pri tých obväzoch v žiadnom prípade, lebo nikdy neviete, kde sa vám dostane ku pokožke, aby sa teda zbytočne neskomplikovali. Ani ich nezahýbate tak, jak ich tu budem ja zahýbať, dobre? Ja teraz iba improvizujem. Čiže máme dlaň, čo je super, keď máme, dá sa pekne hýbať s tou rukou, hej, že tá mobilita tam ostáva. To je výhoda toho krátkoťažného obväzu. Tým, že on tam je, on je tak, jak je a vlastne ja pracujem, zapája sa mi sval. Potom sa majú dávať rôzne podklady. Optimálne sú bavlnené tóly, ktorý ja si nedám momentálne. Ja si dám rukav. Ďalšia vrstva na ten podklad Mobiderm. Je to vlastne podložka, vnútri sú molitanové štvorčeky a tieto vlastne, keď sa nakladajú na tú končatinu, tak oni budú robiť ako keby jarčok. Kadiaľ môže pretekať tá lymfa z toho podkožia, ako sa môže dostávať vlastne do toho lymfatického systému. Mobiderm tiež pomerne jednoducho, lebo mám ruku stále nad úrovňou srdca, si iba cirkulačne vlastne namotám tesne ku pokožke. Tu si treba dať pozor tak, aby sme mali schovaný ten lakeť, aby sme nemali, čiže je dobré ho mať mierne pokrčené. Mierne pokrčené lakeť. Ja to dám. Čiže mierne pokrčený lakeť. Teraz si spravím šal, lebo mi je ľúto strihať tento Mobiderm. Namotáme, končíme, prilepíme a na to idú krátkoťažné obväzy. Krátkoťažné obväzy majú rôzne šírky. Väčšinou sa používa tak, že čím je menší obvod, tým ide užší obväz. Čiže pri horných končatinách väčšinou idú 4, 6 do 8 cm, pri dolných končatinách už to ideme na tie vyššie, hej. Mobiderm som začala od zapestia. Kľudne sa dá začať aj od chrbta ruky, hej. Tak, a ideme. Veľmi dobré je, kedy využívame materiály, že keď dám Mobiderm správa doľava, krátkoťažný obväz dám zľava doprava, tým zabezpečím vlastne dve veci. Jedna vec je, že zvyšujem ako keby tú kompresiu. Druhá vec je, že jeden materiál zabraňuje druhému, aby sa vlastne zošmikoval. Aby nám vydržala tá bandáž čo najdlhšie. Čiže si namotáme krátkoťažným obväzom do kolečka dokola. Pán zvukár je v poriadku. Fú. Táto bandáž, vlastne ona sa používa v rámci tej intenzívnej liečby a mala by byť vlastne táto bandáž vlastne 24 hodín denne po dobu, pokiaľ je tá intenzívna fáza liečby. Čiže keď chodíte 10 dní na tú lymfodrenáž do zdravotníckeho zariadenia, tak tých 10 krát, optimálne je to tak, že sa vlastne urobí lymfodrenáž, na to sa zabandážuje, vy v tom budete celý deň, na druhý deň, keď idete na lymfodrenáž, dáte dole, spáchate hygienu a idete zase. Je to kvôli tomu, že keď sa spraví správne tá bandáž a celá tá liečba, tak lymfodrenážou sa nadstaví to vstrebávanie z toho podkožia, hej, tej lymfy, a tou bandážou sa v tej terapii pokračuje. Hej, že ona pomáha, aby teda ten proces išiel. Čiže vy vlastne z tej hodinovej terapie si spravíte 24-hodinovú terapiu. Jasne, že preto hovorím, že na začiatku som spomínala, že budete vyzerať jak reklama na Michelin. A ono je to fakt také... Áno. Hej. Čiže mala by byť tých 24 hodín s tým, že fakt, aby sa pokračovalo v tej liečbe. Ja som si zobrala jeden úzky obväz, takže sa vám ospravedlňujem. Bude to mať chybičku krásy. Prosím? Jasne, že je to teplé. V lete nie. Na druhej strane mám dámy, ktoré to nosia v lete, lebo v lete sa im veľmi výrazne zhoršuje stav. A nosia to v lete, ale na noci to dávajú.
Hej, cez deň si dajú kompresiu. Tu by som chcela ešte v rámci tej kompresie povedať jednu vec, a to je, že veľmi často na pracoviskách sa dá tak, že nerobí sa tá bandáž, lebo rôzne dôvody, nemajú čas, nevedia, nedá sa. A dajú sa kompresívne ramenné návleky, čo ste nosili doteraz. Ups, tam je zrada. Každý jeden ten kompresívny návlek má určitú rozťažnosť, hej, na to, aby sme ho vedeli navliecť, a je meraný za určitých obvodov. Vy keď máte dobrú fázu, pri tej lymfodrenáži vám povolí, odíde vám tam centimeter opuchu. Ako náhle si dáte ten návlek, kým prídete na zastávku, máte ten opuch tam, kde ste ho mali predtým. Preto by sa mali robiť tieto bandáže a vydržať v tom a byť k sebe trošku prísny, aby vlastne sme pokračovali v tej liečbe, aby to nebolo iba takéto odľahčenie, lebo tá lymfodrenáž je fajn, ona vám pomôže, ona vám odľahčí, ale ten konečný efekt je ďaleko menší, aký by mohol byť pri tej bandáži. A druhá vec je, že keď sú veľké a nemeniace sa tie lymfedémy, tak tam tá zmena nenastane možno centimeter. Kdežto keď sa robí tá bandáž, tam ideme 5, 6, 7 cm za 10 dní a to je nádherný obvod. Hej? Takže môj šal sa mi rozpadá. Ide o to, že pokiaľ ste mali presne také isté obvody, ako ste mali predtým, kľudne. Pokiaľ ste nemali, je to menšie zlo. Hej? Lebo tie odevy treba používať, aj keď cvičíte, keď športujete a tak. Čiže toto teraz si nevšimajte, hej, toto je improvizácia, to tak nemá vyzerať celkom. A tie odevy by štandardne, oni sa dajú predpisovať 2-krát v roku. Hej? Je to kvôli tomu, aby ste mali stále tú správnu kompresiu. V podstate tá životnosť alebo tá funkčnosť sa mení. Pri tom dennodennom zaťažovaní tam sú elastény a rôzne teda materiály, ktoré strácajú tú životnosť. Taktiež pokiaľ sa tie návleky perú a vyváži, tak aviváž priamo napadá elastán. Hej, čiže ona znižuje funkčnosť týchto kompresívnych pomôcok. Čiže tam vôbec to treba vynechať. No a potom vlastne máme ten špeci obväz. A sú aj dva druhy. To ja si používam ten slabší, lebo tento vytvára iba prvú, druhú kompresiu. Ten druhý, čo tam je, ten vytvára druhú, tretiu kompresiu. A teda ja sa budem šanovať teraz. Čiže pomerne jednoducho dokončím, že si vytvorím túto bandáž. Preto hovorím, že pomerne jednoducho. Ináč nebandažujem si to každý deň, ja sa s týmto stretávam, že to na sebe bandažujem asi tak raz za mesiac. Čiže raz už keď to dostanete do ruky, tak ono vám to tak nejak ostane, aj vychytáte tie grify, ktoré potrebujete. A takto nejak vyzerá tá bandáž. Chcete si to ísť vyskúšať, aké to je tvrdé? Tak poďte. Je tam zachovaná plná funkcia tých klbov. To je dobré. Tri vrstvy na seba. Dá sa s tým robiť všetko. Dá sa s tým robiť absolútne všetko. Áno. Ukážem vám. Dotiahnem si ja ten lakeť, aby to bolo celé. Pardon. Aby ste videli, fakt sa s tým dá robiť absolútne. Na štvorček sa naťahuje tento teraz? Áno. Tento som ja natiahla na štvorček z toho dôvodu, že nech tam je teda aspoň nejaká kompresia. Hej. Ale vidíte, že v lakti viem pekne hýbať, zápestie, všetko. Lebo tie návleky oni ľubia robiť také zapareniny. Ľubia. A preto som ja hovorila, že na začiatok treba dať ten podklad, hej, že sú rôzne bavlnené tunelové obväzy, ktoré sa dávajú ako podklad, to je kvôli tomu, aby ten pot odchádzal stadiaľ preč, aby to nedochádzalo priamo na pokožke. A takto jednoducho vyzerá kompresívna bandáž, dámy. Ja sa teda tvárim, že nemám lymfedém, ale že nemám žiadne opuchy. Napriek tomu, potom sa nezlaknite.
keď sa dáva dole tá bandáž, aj to niektoré fyzioterapeutky nemajú radi, keď sú tam tie štvorčeky v podkoži, že sa im zle robí tá lymfodrenáž potom a tam sa dá dohodnúť, že si to dáte skôr dole, hej, že nepôjdete hlavou proti múru, samozrejme, lebo ono potom ostávajú jamky. Oni tam ostávajú také dosť výrazné diery v tom podkoži a tá lymfodrenáž, ona sa má robiť tak vlastne, že sa dotýka iba tej pokožky, hej, že ideme iba pokožku. Tam sa nesmie príliš tlačiť a ona keď má ísť po tej pokožke, tak jej to nejdu tam plynulé tie pohyby, čiže to je samozrejme v poriadku, treba to akceptovať. Ale dá sa dohodnúť, kedy to dáte. Áno, niektorí si to dávajú aj do prístrojovej lymfodrenáže, ale nie všetky vrstvy. No a na to, že som nemala v podstate žiaden opuch, je tam vidieť, že už tie štvorčeky sa mi tam začali robiť. Hej? Čiže čím je väčší opuch, tým sú tam väčšie tie štvorčeky. Čo je výborné, že v podstate, keď sa takto pravidelne robia tieto terapie, tak sa dá, ja tomu hovorím, že za optimálnych podmienok u optimálneho klienta sa dá rekanalizovať tento lymfatický systém a zvrátiť veľmi veľa časti sa dá do toho vlastne 0. štádia, alebo teda zlepšiť minimálne o stupeň to štádium. Chcete si to ísť niekto vyskúšať? No poďte. Ja tu mám takúto malú taštičku. Obvezík, nech sa páči. Vy si chcete čo? Tiež tú ruku? Nech sa páči. Môžete si to vyskúšať aj na tom, samozrejme. Samozrejme. Ďakujem krásne. Ja vám pošlem kolovať potom aj tie odevy také na noc, čo sú s tým mobidermom. Tam vás iba upozorním, že tieto odevy, oni sú na udržiavaciu fázu. Hej? Čiže oni sa nemajú používať ako náhrada liečby. Bez ťahu sa ide od zapestia, sa ide smerom k prstom bez ťahu a ťah sa robí vlastne od nechtového lôžku, hej? Ale veľmi mierny. Keď si prehnete extrémne prsty dozadu, tak nemusíte zvyšovať ten tlak, lebo tým, že ich dáte do normálnej polohy, tak sa tá kompresia vlastne zväčší. Môžete od malička, áno. Takže vlastne musíte dostať až k tomu, hej? Áno. Čiže tie kompresívne odevy, čo som posielala, oni sú na udržiavaciu fázu. Taký samostatný, taký mäkší, ľahší, to je iba na noc sa používa. On má samostatne rukavičku bez prstov alebo s prstami, alebo teda návlek. Treba to kombinovať, hej, aby šla tá kompresia od zdravého tkaniva. On vytvára tlak iba 12 mm ortuťovej stupnice, čiže ono to tak jemne masíruje a robí to takú jemnú lymfodrenáž. A ten druhý s tými suchými zipsami, ten sa dá používať aj cez deň, aj v noci. Hej, tam sa postupne na 3-krát optimálne zapínať ten suchý zips na doraz. Vieme tam vytvoriť tlak do 27 mm ortuťovej stupnice, čiže vieme tam tú kompresiu pekne zabezpečiť. Áno, ale na to, aký to bol prvý pokus, výborne, nie? Takto. Dáme čím menej vrstiev okolo zápestia. Aha. Hej? Stačí 2-krát otočiť? Tak, smerom hore stačí 2-krát. Alebo raz, podľa toho, aký máme. A potom robíme ten ťah od hora smerom dole. Zase iba jedna slučka okolo zápestia a zase cez ten chrbát ruky jemne otočíme. Ono to vyzerá jak boxeristická rukavička. Leukoplastom. To som vám neukázala. Tak. A môžete pokračovať. Keď sa zachytávajú obväzy alebo tieto materiály, treba si dať pozor. Používajú sa teda klasické leukoplasty alebo niečo. Len veľmi často sa to používa tak, že ten leukoplast sa musí dať tak, že keď mi končí ten obväz, že ho chcem zalepiť, tak ja nesmiem chytiť ten obväz, jak sme naučení pri tom konci a ťahať, lebo ja zaškrtím.
Čiže ten obväz sa lepí tak, že kde skončí ten. Tak sa prichytí v strede a potom sa iba ten leukoplast dotlačí do stran, aby sme nezaškrtili zase celý ten systém. Super. Z mojej strany je to všetko. Máte na mňa nejaké otázky alebo niečo? Áno? To je celkom extrém. A ako sa cítite po ňom? Tam by sa pri týchto lymfedemoch sa má vyslovene vyvarovať nárazovým a kmitavým a takýmto pohybom. Lebo tam všetky tie nárazy a to všetko v podstate tlačí dole do tej končatiny, tá lymfa, tým nárazom. Áno. Technicky môžete. V podstate všetko s mierou. Hej, nesmú sa robiť žiadne extrémne veci, extrémne záťaže. Čo je úžasné, že vy sa viete naučiť s tým lymfedémom žiť. A vy ho budete počuť. Vy presne budete vedieť, čo ste spravila zle, pričom sa vám zhoršuje ten stav, kedy ste boli o kúsok dlhšie vonku, kedy bolo to slniečko silnejšie. Viete absolútne presne povedať, čo vám urobilo zle. Čiže najlepšie je fakt počúvať to svoje telo, lebo ono niekedy tá hlava sa cíti dobre, len tá ruka nevždy s tým súhlasí. Sauna vôbec nie. Žiadna sauna sa neodporúča. Ako dobre, do tých 32 stupňov, čo sú, hej, tak ako sme sa bavili, je celkom fajn. Treba si dávať veľký pozor aj pri meranie tlaku, odoberanie krvi a akupunktúra. A na to veľa ľudí zabúda, že tá akupunktúra, to je nič, je to iba dokože ani akupunktúra na tej postihnutej končatine, alebo teda rizikovej končatine sa nemá dávať. Masáže žiadne, áno? Masáže žiadne sa neodporúčajú, iba teda lymfodrenáž. Keď ste v poriadku, no. Povedia, jasné, na masáž, a druhý, že preboha, vy chodíte na masáž? Neodporúča sa masáž, ale je to fakt z toho dôvodu, že zbytočne sa vám môže rozbehnúť niečo, čo zatiaľ sa drží v poriadku. Hej, že ono nevždy sa prejaví ten lymfedém. A tá masáž to môže spôsobiť. Takže my keď ideme do kúpeľov, tak vlastne nám to odporúčalo, my tam ideme, v poriadku a stalo sa to vlastne Ruska sa to stalo, išla na masáž, do teplej vody a vtedy ruka. Áno. Preto sme sa o tom rozprávali, že vlastne tam tá prevencia bez ohľadu na to, či vznikne lymfedém alebo nie, je tam veľká predispozícia na vznik tohto lymfedému a fakt si treba nadstaviť tieto veci veľmi zodpovedne. Chcem sa spýtať, dĺžka tohto, to je štandardná alebo je strihané z neho, lebo ani mne, ani pani nevyšlo na palec. Je to štandardná dĺžka? Povedzte, že majú predĺžiť. Áno, dá sa to nadpájať, áno. Lebo vlastne tam chýba nejakých 20 cm, aby ešte okolo toho prsta, okolo palca. A to som išla len dvakrát tam a dvakrát naspäť. Áno. No, tak nadpojiť. Nadpojíme to? Nie, Ono... Pozerám, jak to máte, prepáčte, preto som stichla, ako vy to idete veľmi pekne. Hej, že nemáte tam nejak veľa príliš vrstiev. Tak ako máte túto, potom ale dávajte pozor na tie otvory. Tam vám to natlačí. Čiže radšej potom nadpojiť. Pokiaľ vám ostane nejaký obväz, tak nedoťahovať ho, alebo netreba ho strihať, ale v podstate ho iba bez ťahu, iba dotočiť. Hej? Bez ťahu. Keď vám skončí túto hore a potrebujete ho, tak vlastne si ho prilepíte, uchytíte si z hora dole a vlastne iba jemne ho bez ťahu dotočíte dole, aby ste si nezničili ďalší obväz. Čo sa týka nádorkov, je to správne ich nosiť alebo pri bolesti, radšej jak sa
Ramenné návleky, ich cieľom je vlastne robiť vonkajšiu bariéru, hej, aby vám neopúchalo. Čiže je optimálne to nosiť dennodenne, aby sa vám nezhoršoval ten stav. Ich cieľom je vlastne fakt robiť iba tú bariéru, aby tá končatina ostala a zachovala si ten objem. A tie nočné, tie akože každú noc nosiť? Tie nočné sú vlastne ako doplnok, podporujúci vlastne, oni robia kvázi jemnú miernu lymfodrenáž. Čiže oni sa nie že nemusia, ono je optimálne ich nosiť každú noc, aby tá končatina sa rýchlo ráno nemusela rozhýbavať, že aby bola taká tá kvázi plnohodnotná ruka, hej, že odľahčená. Ono to potom zaťahovať úplne na doraz? Áno, môžete. Áno, treba tam dávať ale pozor, lebo tie návleky treba zapínať vždy od spodu, tak ako chceme, aby smerovala tá lymfa, čiže od spodu smerom hore. Super je, keď si to zapínate sama a zapájete svalovú pumpu. Na 2-3 krát to prejsť. Ale čo to dá? Hej, úplne na ten doraz. Ako na 2-3 krát to znovu pokračuje? Áno, od spodu hore na 2-3 krát. Pocvičiť si s tou rukou, aby pozasadali dobre tie štvorčeky a zase. Áno? Bežkovanie je v podstate fajn, je to veľmi podobné ako ten Nordic walking, len treba dávať pozor na tie dlhé, len túto silou zaberáte vy s tými rukami. Hej, tam na tie ruky treba dávať pozor, lebo tam ich máte uchopené v tom pravom uhle a nesmiete na ten časový horizont. Fú, tak ja nie som bežkár, takže ja vám v rámci palíc... No to nie. Keď idete do kopca na bežkách, tak nemôžete Po nohách sa to má šmíka, ale tu si udávate do rúk. To musíte. Ďakujem. Tak bežkovať nebežkujem, len viem, že tam ten uhol je ťažký. Super, tak potom ďakujem veľmi pekne. Áno? Fú, je to veľmi individuálne. Ono, tie hrče treba nejakým spôsobom pouvoľňovať, to je jasné. Ako optimálne je robiť všetko preto, aby ste tie hrče tam nemali. Hej? Čiže cvičiť a pracovať a snažiť sa tak, aby sa vám tam nevznikli. Je to veľmi individuálne. Hej? Na tej chrbtici sa dá len ťažko povedať, ako vám a kde vám končí ten opúch, čiže veľmi citom. Treba to upraviť tak, aby sa nezasahovalo do tej rizikovej oblasti. Niektorí chodievajú tak, že v sede, že sú opretí, sede sa a tak si dajú jemne spraviť, pouvoľňovať. A ešte by som sa chcela spýtať na lymfodrenáž, ako často môže robiť? Ako často sa môže robiť, alebo ako často máte nárok na zo zdravotného? Áno, 2-krát do roka väčšina poisťovní, jedna poisťovňa, pokiaľ viem, už povolila 4-krát, ale zdravotné zariadenia nemajú kapacitu, aby to dali 4-krát do roka, poskytli. A nie sú pracovníci. Nemá to kto robiť. Na Slovensku je to veľmi komplikované. Bohužiaľ, ani nie je celkom záujem zo strany zdravotníckych zariadení, pretože to nie je zaplatené. A úhrady poisťovní sú tam v podstate ako výsmech. Už to zvýšili z 2,90 na 3,40? No, lebo bolo to donedávna, viem, že to bolo 2,90, čo teda je príšerné. Ja chodím súkromne na lymfomasáž raz za mesiac. Môže to tak? Ale celé telo, aj chodidla pod kolenami. Keď si uvoľníte tie uzliny a všetko. Veľa. Raz za mesiac sa môže, že je celé telo. Hej. Teda ešte poradiť na to, keď sa to tvorí, to červené, bolavé, hlavne v lete. Tie návleky sú také dosť nepevné. Sú pevné.
Tam... Nesmie sa krémovať pred odevmi, predtým, než sa navliekajú odevy. Čo býva veľmi často, že ľudia ráno použijú hygienu, rýchlo si dajú telové mliečka, krémiky, navlečú si na to tie kompresívne návleky, čo nie je úplne v poriadku. Je lepšie si vlastne nakrémovať sa na noc, nech sa vyživí tá pokožka a potom dáva ten návlek, lebo tie krémy, maste, alebo tak oni zvýšia túto dráždivosť a precitlivosť tej pokožky, alebo potom si skúsiť dať potom ten bavlnený podklad pod to. Ale to je také... Áno, len treba dávať pozor, aby sa vám to nepokrčilo pod tým. Je to veľmi citlivé. Ale fakt to krémovanie treba presunúť na ten večer skôr. Pokiaľ ruka neopúcha a bolí, je tam veľká pravdepodobnosť, že tam môže byť vlastne to 0. štádium toho lymfedému, že neprejavené. Môže byť, nehovorím, že je, lebo tam môže byť ďalších kopu iných možností. A v podstate tá lymfodrenáž vám neublíži. Ako dobrá profesionála lymfodrenáž vám tam neublíži a je to v podstate prospešné a tam, ako sme spomínali, vlastne sú rôzne modifikované lymfodrenáže, alebo teda tam na tom slajde to bolo, že je upravená podľa toho zdravotného stavu, takže dá sa. Ja začne boliť práve, že keď si dám ten návlek kompresný, tak po 2 hodiny maximálne to udržím. Ja vám poviem teraz takú jednu vec, že spomínala som krátkoťažný, dlhoťažný materiál. V rámci úhrad zdravotnej poisťovne sú tieto kompresívne ramenné návleky, ktoré sa správajú ako dlhoťažný materiál. Oni vytvárajú ten tlak. Hej, preto tam môže byť tá bolesť, že položíte si ruku, píšete, nezapájate tie svaly a tam je stále ten útlak. Optimálne by mali byť vlastne odevy z plochého tkania. Toto je cirkulárne, čo znamená, že vlastne takto vám ide do kolečka to tkanivo, vlastne ten úplet smerom hore. Keď sa zvyšuje opuch od hora smerom dole, hore sa mi zvyšuje opuch, čiže ten návlak mi ide, sa rozťahuje a dole sa mi tá jedno vlákno zaťahuje smerom dole. Čiže tam je ten útlak. Tuto pani má napríklad odev z plochého tkania, to je zase trošku iný materiál ako bežne dostupné a štandardne predpisované pomôcky, ktoré môžu byť lepšie, že nemusia spôsobovať túto bolestivosť. Ale je to trošku ináč cez tie úhrady ako bežne dostupné pomôcky. V zdravotníckych pomôckach. Hej. Niekde to majú pri niektorých nemocniciach, kde sú špecializované pracoviska, kde sa tomu venujú, tak to mávajú aj v lekárniach, ale väčšina zdravotníckych pomôcok to má. Áno, oni sa z toho dajú, ale dávajú sa do Čiech, do Nemecka. Sú rôzne krajiny, kde sa dávajú vyrábať tieto pomôcky. To sa dá predpísať ako zdravotnícka pomôcka, aj s tým do lekárne, do vydajne a oni to vedia objednať. Robíme, ale nie cez úhradu zdravotnej poisťovne. Do výrobne, hej. Nech sa páči. Áno, v tých vydaniach sa dá objednať teda v zdravotníckych pomockách objednať ramenný lámrak na mieru a treba povedať, že prosím si s uchytením cez podprsenku. Dá sa to, hej. Nie je to veľmi propagované, je to nejak návyk, ale dá sa to povedať a zadať. Super, tak ďakujem vám veľmi pekne.